Každý z nás je niekoľkokrát v živote priamo konfrontovaný s úmrtím blízkeho človeka. My sme tu na to, aby sme vám boli nápomocní vo vašich ťažkých životných chvíľach. Poskytujeme komplexné pohrebné služby. Sme tu pre vás 24 hodín denne, 7 dní v týždni počas celého roka. Môžete sa spoľahnúť na našu vysokú profesionálnu úroveň. Pohrebné služby poskytujeme v Potatranskom regióne. Postaráme sa o všetky náležitosti spojené s dôstojnou rozlúčkou s vašim blízkym zosnulým. Zabezpečíme úplne všetko od rakvy, smútočných kytíc a vencov, dopravy, prípravy hrobového miesta, pohrebu a potrebnej dokumentácie. Vybavíme úmrtný list zosnulého, takže na matričný úrad vôbec nemusíte chodiť. To za vás urobíme my. Samozrejmosťou z našej strany je príprava a dekorácia hrobového miesta, zabezpečenie reprodukovanej hudby, vetvičiek a všetkého potrebného, aby posledná rozlúčka s vašim drahým zosnulým prebehla dôstojne a na vysokej úrovni. V prípade kremácie vám zabezpečíme aj uloženie urny. Dopravu zabezpečujeme nielen v rámci Slovenska, ale celej Európy v prípade, ak váš blízky zomrie mimo Slovenska. Náš vozový park tvoria kvalitné vozidlá, vrátane luxusnej pohrebnej limuzíny. V prípade záujmu poskytujeme i poradenskú a konzultačnú činnosť v oblasti pohrebných služieb. Naše služby neustále zlepšujeme a napredujeme v nich. Našou víziou sú spokojní zákazníci, ktorí sa v najťažších chvíľach opäť obrátia na našu spoločnosť.